Najväčšia talentová show pokračuje. Však kedy? Ak nie teraz, a kde? Ak nie tu. Tak poďte, jdeme do toho. Bolo to výborné. Wow! A hlavne úplne bláznivé. Musím vám dať áno. To, co děláte, je proti fyzice. Takových lidí je málo. Gratuluju. Česko-Slovensko má talent. V nedeľu o 20:35 na Jojke.